Jediný festival tradičnej kultúry v našej župe zabodoval na celej čiare. Podpora folklórnych kolektívov, ktorých máme dokopy vyše 300, má nielen význam v rámci uchovávania tradícií, ale aj množstvo obdivovateľov. Jedinečné podujatie Esencia v Košiciach už tretíkrát ponúklo zaujímavé vystúpenia tých najlepších súborov, ktoré opäť dokazovali svoju kvalitu a to, že sú klenotmi kraja. Doktoročná Esencia si myslím, že bola trošku lepšia, jak tie predošle, lebo stále sme lepší a lepší, stále vychytávame tie muchy, ktoré sme doposiaľ chytili predtým, takže ja si myslím, že táto Esencia bola aj v tom výnimočná, že sme vedeli pozberať nielen z Košického kraja veci, ale aj zo Slovenska. Predstavili sa mnohé súbory, ktoré boli naozaj veľmi pestrou ponukou ľudovej všehochute. Bombónikov bolo hneď niekoľko. No všetkých upútalo najmä vystúpenie Hrdze. Nie len tí, ktorí na javisku mohli vidieť nejaké veci, ale aj si zažiť aj remeslá. Mali sme tu predsa ring, mali sme výstavu hore Graty Ancugi z Horného Gemera. Čiže ozaj je to taký prierez celého toho folkloru, toho autentického, čo v Košickom kraji máme. Súčasťou festivalu bola aj energická škola tanca, kde si mohla mladá generácia nádejných folkloristov vyskúšať nové a zaujímavé tanečné postupy z rôznych kútov Slovenska. My sme tanečníci z Univerzitného folklórneho súboru Mladosť z Banskej Bystrice, Janka Gombalová, ja som Matúš Duga a učili sme Čardáš z Telgártu. Esencia dokázala, že o nástupcov netreba mať obavy, lebo aj nastupujúca generácia si tanec obľúbila a priamo na javisku dokazovali svoju zdatnosť, zladenosť a aj cit pre rytmus. To horehronských tancov vo všeobecnosti sú najznámejšie tie dupáky, sú to dupavé motívy, ale sú aj trošku hravé, sú skočné, nemusia sa všetky iba tak tvrdo mlátiť do zeme. Je tam kačerina, trojdúb, hustý, poskočný, ale sú tam aj klasické valaské a poskočné prvky, samozrejme krútenie ako v každom čardáši a veľa sa tam spieva a veľa sa tam tlieska.